Dobré ráno, nastal deň D, ja už som pobalená, ale všetko mám v ruksaku nahádzané, pretože vôbec nestíham, dnes som vôbec nespala, takže som trochu mimo, za chvíľu mi ide vlak a ideme smer východ a začína cesta rodinného SMP a máme aj parťáka. Sme v Banskej Bystrici a čakáme na autobus, ideme do Prešova a sme sa prebalovali, lebo narýchlo sme boli zbalení. No tak to ani nevidieť, že by bol až taký veľký rozdiel, ale no ja mám podstatne väčší batoh. To je len 25, ja mám 50 a pozrite sa, aké je to plné. Tak neviem, čo tam mám navyše. Podľa mňa tam mám len samé podstatné veci. Pravila som, že ako nám všetko dobre hrá do kariet, že nič nám nemešká. A pokazil sa nám autobus, respektíve sa prehriala brzda, tak tu čakáme a uvidíme. A hovorím, že keby sme stopovali, či by to nebolo rýchlejšie, tak uvidíme. Lebo dnes nás čaká ešte 26 kilometrov, takže chceme to stihnúť. Už sme na izbe, nakoniec sme išli s jedným pánom, sme sa dali do reči s takým jedným spolucestovateľom z autobusu a prišiel pre neho kamarát, tak sme sa spýtali, že či nás zobere za nejakých pár drobných do Svidníka, tak nás sem hodil na hotel. Už sme na hoteli, prebalujeme sa a chceme ísť buď stopom alebo taxikom na Duklu. A dnes si chceme z Dukly na Svidník spraviť túto časť a zajtra potom vyrážame zo Svidníka ďalej. To mi včera tak napadlo, že by to bolo super, takže dúfam, že to stihneme, lebo je pol štvrtej a je to 27 kilometrov, takže snáď hej, no, držte palce. Skúsili sme stopovať, ale boli sme na zlej ceste a zastavili nám dve auta a že na zlej ste, tak sme išli na inú. Aj tu ste na zlej a že sakra, že kde to je? Tak potom sme našli konečne tú správnu cestu, správny smer a dlho nám nič nezastavovalo, proste 10 minút nič. A že zbalíme to, zavoláme si taxík a oproti išli takí mladí chalani a že juj, veď ten ani 18 nemá, vyzerá by strašne mladý. Oni sa otočili na kruhovom objazde a zastavili nám. A že čo? Takže nás donesli aj sem na Duklianský priesvik, išli sa proste voziť na aute a bolo im jedno, že kam idú. Tak nás donesli, úplne zle tí chaloši, teraz maturovali, že čerstvý vodičak, ale dobre šoféroval. Takže začíname. A snad to dnes stihneme. Je to tu oficiálne, zahajujem začiatok cesty hrdinov SMP. Takže začíname, vyzerá, že príde s nami aj búrka. A ideme na to. Usilovne si zbieram pečiatky, už mám dve. Teraz sme v Medveďom. Tu je taký pekný drevený kostolík, tak čakám, kým skončí omša. Za chvíľu by mala končiť a potom sa spýtam, že či náhodou nemajú pečiatku v kostolíku, lebo už je večer, takže na obecnom úrade už nikto nie je. Tak uvidíme, či sa podarí niečo zohnať alebo nie. Najdlhšia turistická magistrála na Slovensku, len škoda, že je po asfalte. Tak zbieram si pečiatky a už je proste trošku pokročila hodina, je pol deviatej a je to také blbé proste vyrušovať ľudí a že hľadám pečiatky, že kde získať. No ale jedna teta kúkala cez okno, tak sme tam išli, otvorila okno a my, že teta, že pečiatku, jasné, choďte za starostom, tak nám povedala číslo domu, tak sme tam došli, sme mu klopkali a on už cez okno som vytiahla záznam, jasné, idem. Došiel von v slipoch, dal mi pečiatku, pokecali sme, poprial nám všetko dobre a išli sme. Ja aj taký zlatý, že úplne parádny deň, veľmi sa mi to páči a dúfam, že každý ďalší bude lepší a lepší. Už máme za sebou 25 kilometrov, myslím, že celkom dobre nám to išlo nejakých 5,5 hodiny. Ešte nejaké 2 kilometre na hotel, takže fajne. Nohy už trochu cítiť, ale strašne veľa aut išlo. Cez deň skoro nič a teraz v noci furt nejaké autá, už sme si museli svietiť čelovkou, takže už to bolo také, ale už sme skoro doma.